vážené slávnostné zhromaždenie pri príležitosti 201. výročia narodenia Ľudovíta Štúra. Niekedy v roku 1842 ešte v biblickej češtine vznikla na oslavu Ľudovíta Štúra báseň od jeho druha Samka Vozár. Sedával jún u Dunaje valných vln, pred ním ubíhal zvládivý času čln, a jinok hrdý na Tatry nemiec zel, v písni uháněl duše své bolný žel, a v víru želu prse se zmítají, a v želu síla zmáhá se potom. Zmužil se jinok, nádrá se zvlnila, dotřela velká v duchu velká síla, a kdo junáckou hrdinností hoří, volne pospíchá pod jeho znamení. Tatry jsou štítem, naděje prápory a hudbou jestit nepřátel zužení. Aj ta veselou, bratři, pějte píseň, zapřete trudno bázlivosti tíseň. S velkým půjdeme na moře veslářem. On nás povede, duše své požár. A když i bouře budou, i hromy vít, nehřeš Slováku, bouři s ním slavně jít. Teraz k sebe pozvala pána Štefana Martinkoviča, ktorého sme mali možnosť pred chvíľou počuť, ako nám zarecitoval báseň, ako oslavu Štúrovi. Zároveň by som ho veľmi rada predstavila. Pán Martinkovič je jedným z predstaviteľov Matice slovenskej a zároveň je aj vedúcim súboru Záhoran, ktorý nám už zaspieval pár pekných hymnických piesní. Členov, ktorých zároveň aj medzi nami vítam. Pán Martinkovič, ja som vás požiadala, aby ste nás prediedli pod slavnostnou prídou, a preto vás prosím, aby ste sa prijali v tej funkcii. Ďakujem veľmi pekne. Vážené slávnostné zhromaždenie, Slováci, Slovenky, členovia Slovenskej národnej strany, milí a drahí matičiari a matičiarky, dovolte mi, aby som vás všetkých čo najsrdečnejšie a najúprimnejšie privítal na tejto spomienkovej slávnosti narodení Ľudovíta Štúra. Som obzvlášť potešený, že menom organizátorov môžem v našom strede privítať poslanca Národnej rady Slovenskej republiky za Slovenskú národnú stranu a podpredsedu Slovenskej národnej strany Antona Hrnku. Predsedničku Krajskej rady Slovenskej národnej strany Bratislavského kraja, organizátorku tohoto podujatia, pani Dagmar Kramplovú. Rovnako srdečne vítam vedúceho delegácie Matice slovenskej, predsedu Matice slovenskej, nášho brata Mariana Tkáča.
Rovnako srdečne vítam aj pána Jozefa Baču, predsedu Krajskej rady Matice slovenskej Bratislavského kraja. Srdečne vítam riaditeľku múzea Ľudovíta Štúra Modré, pani Vieru Jančovičovú. Rovnako srdečne vítam všetkých predstaviteľov, ktorí prijali naše pozvanie z okolitých obcí, či už čele so starostami alebo poslancami obecných zastupiteľstiev, všetkých príslušníkov Slovenskej národnej strany, ale samozrejme aj obyvateľov mesta Modry. A v neposlednom rade vítam srdečne aj náš matičný spevokol zo Záhorskej Bystrice. Teraz mi dovolte, aby som k mikrofónu pozval slávnostnému príhovoru pána Antona Hrnku, poslanca Národnej rady a podpredsedu Slovenskej národnej strany. Príjemné popoludnie, vážené dámy, páni, Slovenky, Slováci. Dnes sme sa tu stišli v takom komornom množstve pri príležitosti 200. aj 1. výročia narodenia Ľudovíta Štúra. Minulý rok to bolo 200. výročie a ako obyčajne my Slováci nie sme schopní vyjadriť svoju vďaku a svoju vďačnosť svojim predkom, ktorí pre nás niečo urobili, niečo vykonali. A aj to 200. výročie nakoniec bola obecná oslava Uhrovci. Ako keby Uhrovec mal byť tým, ktorý by si mal pripomínať tohto vzácneho človeka. A sme radi, že sa Uhrovci narodil. Sme radi, že obec Uhrovec si toto pripomína. Ale boli by sme o mnoho radšej, keby všetci Slováci cítili a nielen obecné zastupiteľstvo, nielen politickí predstavitelia, ktorých pozve obecné zastupiteľstvo, ale aj ministerstvo kultúry, štátne inštitúcie, mesto Bratislava, ktoré má sochu Ľudovíta Štúra a nebyť Matice slovenskej a Slovenskej národnej strany, tak tej soche nemá kto položiť ani len Maticu. Je to smutné takéto konštatovanie, ale na druhej strane musíme povedať, že stále sú ľudia, ktorí sú vďační a ktorí si pripomínajú Ľudovíta Štúra, pretože Ľudovít Štúr aj po tých 201 rokov, aj napriek tomu, že žil veľmi krátko, si našu spomienku zaslúži. A prečo si ju zaslúži? Muž stál na začiatku, bol priekopník, ktorý nielen to, že vytvoril pre náš národ nový spisovný jazyk, ale aj konzekvencie z toho, čo urobil do politickej sféry. Ľudovít Štúr bol skutočným zakladateľom modernej slovenskej politiky. Viete, keď si dnes pripomíname Ľudovíta Štúra, tak si ho pripomíname preto, pretože dokázal dať odpoveď na existenčné otázky slovenského národa. Slovenský národ pred Ľudovítom Štúrom bol rozdelený. Jedna časť ťahala k Čechom, druhá časť hľadala cestu k Maďarom, bola konfesionálna roztriešenosť, evanjelici sa orientovali na biblickú češtinu, katolíci na berlovačtinu a ešte aj ďalšie veci, ktoré boli spojené s tým. A Štúr si dal na tú otázku existenčnú prvú odpoveď. Sme samostatný národ? Je slovenčina samostatný jazyk? A na kladnú odpoveď na túto existenčnú otázku potom urobil aj ďalšie odpovede. Ak je slovenčina samostatný jazyk, ak sú Slováci samostatný národ, majú právo aj na svoj samostatný politický, kultúrny a ekonomický život. A preto začal cez slovenčinu, cez noviny, ktoré v roku 1845 založil ako prvé slovenské politické noviny, robiť politiku smerom samostatnému slovenskému politickému životu, čo v svojom dôsledku znamenalo
požiadavku na samosprávu, na autonómiu, na vytvorenie samostatnej slovenskej správnej jednotky, možno by sme to nazvali štátu, v rámci tedajších politických možností, ktorými bolo tedajšie Habsburské alebo Rakúske cisárstvo. A to, že začal politicky za toto pracovať, začal proces, ktorého prvým výsledkom boli žiadosti Slovenského národa z Litovského Mikuláša z roku 1848, ale najmä deklarácia nezávislosti Slovenska 19. septembra 1848 na začiatku revolúcie. Zo svojej na otázku, na ktorú si dal odpoveď, vyvodil, že Slováci majú právo a majú sa usilovať o svoj samostatný štát, o svoju samosprávu, a 19. septembra tedajšia Slovenská národná rada toto aj urbis et orbis vyhlásila do sveta. Naša cesta samostatnosti, našej samostatnej štátnosti nebola ľahká. Premeškali sme vnútornými spormi čas o to, aby sme boli v súlade s Maďarmi, Čechmi a ostatnými národmi Rakúska. A tento 20-ročný sklz sme potom nás prevádzal celé 10 ročia. A v čase, keď v roku 1918 demokratických pomeroch sa oslobodzovali národy, Slováci neboli schopní si tú samostatnosť vlastnými silami vybojovať, vlastnými silami ju dosiahnuť. A v 39. keď už tie sily mali, zmenila sa situácia a naša snaha o vlastnú samostatnú štátnosť dostala stigmu spojenstva s tým najčernejším, čo Európa zrodila. A museli sme čakať ďalšie 10 ročia, kým sme štyrov program realizovali najskôr vo federácii roku 1968 a konečne 1. januára 1993 tým, že sme vyhlásili samostatnú suverénnu Slovenskú republiku. Dnešná Slovenská republika je výsledkom Štúrovho diela. Ono sa mu nepodarilo to, čo chcel v čase jeho života. Nepodarilo sa to ani ďalším generáciám jeho nasledovníkom, ale raz to prišlo, tak jak som hovoril, že príde a prísť musí ten Boží deň súdu a zastvol náš zásadne pravda nášho ľudu, neviem, či som presne citoval, 1. januára 1993 pravda nášho ľudu sadla za stôl. Žiaľ Bohu, musíme povedať, že sme si mysleli, že získať štátnosť, že to je jednorazový akt. Nie je to jednorazový akt. My si tú našu národnú štátnosť musíme dennodenne potvrdzovať. Musíme si ju potvrdzovať, pretože sú stále sily, ktoré sa nesotožnili s tým, že slovenský národ by mal mať svoj vlastný štát. Žiaľ Bohu, je ich mnoho aj medzi nás. Ani 25 rokov úspešného budovania Slovenskej republiky, ani 25 rokov úspešného kultúrneho, ekonomického, politického a iného, no ten politický stav nebude asi ten najúspešnejší, ale je tiež úspechom, že sa môžeme aj v tom slovenskom parlamente hádať. Aj to je úspech, lebo niekedy sme ani ten parlament nemali. Takže napriek tomu sú aj medzi nami ľudia, ktorí sa nestotožnili s tým, že by Slováci mali mať samostatný štát. Takže my sa dennodenne musíme potvrdzovať, seba utvrdzovať, že tento štát je náš a náš musí byť. Lebo ináč naša existencia nemá zmysel. Ďakujem.